Čaute, čaute, tu je Kverzu a sme na mojom serveri. Takže tento server, zase je tu s nami Elie. Pozdrav Eli, GOG vlastne, to je GOG 25. Čau, ty si spolumajiteľka, moja sestra. Takže pozdrav. Zakrič. OK, to bolo trošku počuť, OK, je to v poriadku. Ideme na spawn. To je proste môj server. To bola tá IPčko, čo som vám raz dával, takže na mojom serveri to je nič je hrozné. Veľko pekný spawn. Ide sa týmito dverami von. Na čo sú tu dvere? To si tam dala ty, to nedáva Jester. Teda vlastne, jak sa voláš? GOG. Takže tuto sme, toto je naše, takže ja napíšem som holobajiteľ. Tu je hlavný majiteľ Kverzu Job, to som ja, vidíte, Kverzu Job. Tak, potom tu je spolumajiteľka GOG25, potom tu je hlavný admin David 123. David 123. To hádam poznáte, on točil také videa, 4 videa tuším má. On točil tie videa a tak som ho dal zrazu týmto, že som sa s ním spojaznil. Ináč, keď chcete vedieť, tak on je môj kamoš. Najlepší zatiaľ. Tak. A nie len na Minecrafte, ale naozaj, takže takto to môže pokračovať a je krásne. Dobre. Takto. Tu bude sponzor, tu bude sponzor, tu bude helper. Nie, tu bude admin, helper, operátor a jak to je? Operátor a operátor a dole. A hlavný bude tam, asi na druhej strane. Tak, voláko. Takže tu bude takto. Tak, no, čau. Na Facebooku som, že Oliver Granát, takže tam, keď mi vie Oliver Granát som, zapamätajte si. A keď budete chcieť, keď napíšete, že chceli by ste môj server, dávam hneď IPčku a chceli by ste tam mať volá, kde nie GM by sa vám hodilo. A chceli by ste a keď mi poviete, že čo je lepšie, hlavný admin alebo sponzor, tak budem veľmi rád. A no tak toto môžete povedať a to sa budem veľmi rád, keď mi toto poviete, to je veľmi dobrá vec a no čo ja viem. A fakt tu idú všetky kódy, všetko tu ide. Region, reska, keď ja napíšem napríklad, že region, slime, čo ja viem, dáme si nejaký pozemok, meno tej resky dáme, že 655, 455 bude pozemok a úcta bude 8. Ja nemôžeme písať mena, ukážte to. To je jedno, ale no tak potom ešte tu musím stiahnuť asi mod, že Word Edit, aby to išlo. Mal by to byť set 97. Takže musíme si zdať sekerkuse, kerka. Tak napíšeme napríklad sem a sem. Set 97. Ide všetko, tak prečo tu nie je Word Edit? Má byť tu Word Edit. Tak to je jedno, teraz asi Word Edit tu nejak nejde. Jaj, preto to nejde. Aha, nemáme označené, OK. Takže napríklad my si označíme túto horu. Tak a sem. Veď daj TP, moje meno. Ale musíš dať TP. Už si tu. Takže tak a skúsime ešte raz. Takže region. A už ide, vidíte? Už ide. Takže je tu fakt, je tu Word Edit a je tu všetky mody, čo existujú. Okrem, neviem prečo tu nie je NPC, to je škoda veľká, ale to je aj Enchant, ale tu nie je, takže to sú
To sú jediné veci, čo tu není. To je veľká škoda. Ale no, dobre. Ty jazdíš jak na divokom západe. Zabiješ. Ja ti zabijem to prasátko. Počkaj, čo ho to ví zabiť. Počkaj, ty si sadla na zem, videla si to? Ja som to videl normálne, jak si sadla na zem. Pecka, to je dojemné. Stala sa tu taká nehoda. To bolo zlá, aby len som hore dal hento. To čo bolo? Ježiš, to vypadá jak vajco. Toto je strašné. Toto je strašne laguje, to váš sopka. Oh shit. Rýchlo spávn. To bude strašne laguje. Fú, ja som genius, ja som to stihol. Osit. Vítajte na serveri, vám to ukáže, nie je to server Skyblock. Toto zničím. Tak, voláko, toto je dobre. No a my by sme, myslím, že už aj video, koľko? 6 minút aj 54 sekúnd. Dobre, tak my to aj ukončíme, takže majte sa a teba, keď moc nepočuť, povedz aspoň ahoj. Nie, napíš ahoj. Nie, radšej nepíš. Dobre, mohla si už zapúcať, ale dobre. Zakrúť hlavou. Dobre. Daj pečku. Stachni, vole! Ešteže nie si živá. Vykopem ťa, si železná, máme železo. Dík, vole, ty si genius. Stachni! Tak čau.